Zdravím vás všetkých pri 7. časti z League of Legends. Dúfam, že sa vám táto 7. časť bude páčiť. Hej, ale potom proste pozrieš na mastery ostatných a pičuješ. Nebytujeme, hovorím, že ty kokci, že pekne riadne, že takto tu hraje od OTP, dačo vieš. No však hej, však ja som napríklad Olaf, hej, easy. Za to je dobre mať aspoň jedného takého favorita, o ktorého si môžeš oprieť, keď je zle. Tak mi sa často mení, vieš, Linka. Furt ma takto vyhodí z mojej linky. Začínal som ako ADC, potom som hral chvíľku supporta, nie? Potom vyjde teraz zase na mňa vidí jungle. A potom o chvíľku Matúš povie, že nebude chce hrať jungle a ten bude support, že on chce jungle a budem ADCčko. Čak pohoda ako. A máme first blood ináč. Good play by Ash right there. Very nice. Čakaj, nahrávam, dúfam. Yeah, beží to. Zdravím všetkých divákov, pokiaľ to bude na YouTube. Zdravím. Zdravím, do videa. Tak, takže sa bude. Hej, no. Ahoj, do videa. Čaute. Čaute. Tu stojí Kiko, rozmýšľa nad svojím životom. Prečo je one? Koza. Prečo som koza? Hľadám, aspoň kozu budem vedieť hrať. Možno, hej. Buď pri dnešnom tomto. Ja už by som bol rád, keby si netrpel. Ja, vieš, ak ja by som bol rád tiež. Ja vtedy som si kúpil jungle item, je dobrý. Začiatok. Bo takedy ani to nebolo. Ne, myslel som miniona, ne, ďalšieho som myslel do piči, ne. Gara nemá flash už. Zlatý. Jaký je zlatý, počúvaj. Cute boy. Cute boy Garenus. Nič, schovám sa do kriku. Už má kolotočáre. Lare kolotočáre? Mhm. Už nejde jungler. Nejde. Crash to me, I need my wave here, right here. Yes. Je tu jungler. Mhm. Ale nechoď, hej, nechoď, jebná. Mhm. No zabije, zabijú nás. Nemám manu ani na toto tu. Možno ti pojede, hej? Možno, neviem. Mhm. Chcem ti asi pomôcť tam. Dostal poke. Nemá flash, hej. Poď, keď chceš ísť. Poď, nemá flash. Yes. Pekne, David. Very good. Pohodička, dobrý game. Aj Marku som chytil. Kiko, ale challenger, jungler. Ahoj, Matúš. Ahoj. We are in the game. Stream. Hneď. Pozdrav do videa divákov, kokot vyjebány. Nie! Nedám ti stream, nerob. Pičoviny, prosím. Nie to nepovedal, Edo. A však ja viem. Ani čan si chcel povedať, ne? Aj viac? Mhm. 4, ne? Žerajte normálnu hru, si mohol ísť toto, ne? Mohli sme ísť ranked, ale... Keďže Kiko sa učí jungle, tak... Neviem, či dnes chcem práve hrať ranked. Kiko je kindred, hej? Kiko sa učí jungle. Davida mi vybral to číslo, vieš? Bolo to random. Ty nájdi troch junglerov, čo budeš mať rád a ty... Nebudem vyberať si troch junglerov, lebo čakám, keď ty povieš, že nechceš hrať ADC a budeš hrať na bot. Hľadať, tak ja zase budem na inej linke.
Ja nechcem hrať ADC, ale ja nemôžem nič iné hrať, lebo Bergy je nám ide. Mirror v jungli. Kto chce hrať ADC ako reálne nejaký zmyšľajúci človek? Tak, dajte pomôra, ale... Drž piču, more. Sme sa ťa pýtali reálne, nikto neodpisoval nič na mesiče. A dali sme dvakrát backshot. Hej. Kiko to rejčkvitol, lebo nevedel hrať. Ja rejčkvitol. No, dobre to hrajem, musíš uznať. Hej, Kiko ma outsmartol raz. Ideš do ňoho? Á, ne. Jak to vyzerá, Matúš? No, dobre, ideš do ňoho proste, jedna v jedna. No však hej. Prehrala, ako to dal. A dalo si ho práve. Výborne, Matúš. Vidím, že máš dobrý zrak. Matúš, komentátor tejto hry. Kde je Miro, ale? Miro dneska nejde hrať. To napísal nás dvakrát. No jo. Zober sekeru, ne? Daj tu zemi. Načo, však nikto tu není. More, nekouču, nebexituj ma. Nikto tu není, aha, vidíš. Predstav mm-hmm. Hej, on ma zabije asi aj, určite. Čo keby hej, Davide, čo keby hej? Pochybujem. Hlavne len čum a nekoučuj ma za postavu, za ktorú si mi neveril nikdy, jebnutý. Mal si ísť back, Davido. Ďakujem. Ako pojeme do Prahy, dať Matúšovi lakať? Ja mu to mám dať aj home office. Neviem si ako, ale daj ako to dám. Dajú tu zabiť Garada, on nemá ešte ani ulti, ne? Tu bude tento, Voli, však chcem ho zabiť. Tam ale nemá ulti. Môžeš draka aj za po Marku si choď. Hneď sa vrátime, hej, Barba. Dobrý. Hello. Zdravím, Tomas. Ignorant, na ťa volali, backshotovať. Nebol, úplne nič. Je to smutné. No. Ne, on ma ešte zabije! Čo som spravil do piči? Ťa odplejol? Nie, ja som sa odplejol sám, lebo som jebnutý. Unlucky, však ja sa pomstím. Ale to je úplný noob ten Garen, ja som pičovinu spravil iba úplnú totálnu. Mazem, chvíľačku, hej. Nemá flash zas. Čo? Jo, nebekuj sa, bro. Ostan tu ešte chvíľu. Ten čierny sa mi počíva zase. Mhm, tebe? Mhm. Zostal pohoda. Tu, neni až taký hlúpy, no. Jak som... A ten druhý biele, koľko stojí? Neni až tak úplne hlúpučky, jak sa zdá, chlapec. Mhm, tak. Dobre, 4 tie čierne, aspoň mi sa počíva z čierne, neviem, jak ty. Mhm. Kiko, idem. Poď, poď, poď. Ale aspoň on skapal.
Takže tento, čo, spí, alebo mu zajebalo, alebo jak to mám chápať? Ten Draven je kokot, počúvaj, on čo robí, mi povedz? Hej. Trošku. On reálne, my tu fightíme, team fight. S jeho lanerom inač. A reálne on stojí na mide. Mhm. Chápeš to? Áno. Ja ne, ja tomu nechápem. Ja tomu práve, že nechápem vôbec, ale proste ako... Neprekopuje ma to. Čo už, full mana, full všetko. Jadí, klasický toxic Draven hráč. Nič nové. Mám ísť pre štvrtú marku, lebo to som až... Ohoho, ty kokso, štyria tam sú. Kámoško. Škoda, že tento má sejma pod vežou, na plnku. Nevadí. Mid div. Chyba na toto máš. Asi je tu voli, alebo čo? Prečo tak ide do mňa? Chce sa mi niekoho zabiť. Je tu voli? Nej. Je na červi prázdnutý. Aha. Prvýkrát čo vidím Draven reagovať na niečo. Dobre, výborne. Mene zareagoval. Hej, normálne zareagoval chlapec. Tiež tomu neverím, ale... Prežil, mene zvládol to. Draven ešte furt neišiel back, ináč nemá itemy, vidíš? Do you see it? Hej, len škoda, že nepinguje, že chýba mu, vieš, mider. Na čo vypingoval? Ak sa je Draven, Kiko. Mohol by mi akože pingnúť aspoň už, alebo... Váko. Dosť ťažko sa hraje. Keď... Myslíš, že vieš a... Koniec nevieš. Ten Garen je debil, strašný. Ja to len ja som robil totálnu sračku, že som dal kill, nevadí. Prvý a posledný, možno. Dobrý pokus. You can try one more time. Super gank. Enjoy! No, ja mám item, chlapci. A ja som spokojný. Aj to panočky máme, dobre. Ďalší tam tento, let's go. Plátovanie vieží, když se brží rozpadne. Kiko, gang opportunity. No, sám ne. Zas zabíja larvy inač. Idem tam. Možno, že Skatla nestihol zabiť, uvidíme. Idem na redku sa pozrieť. Či mi ho nechce... Zabíjate, Marku, hej. Aj pozerám. Jako bacha Garen v tvojej džungli. Jo, ty kokto, oni sú rozlezení všade. Pozri, ešte EZ tu ide. Ja ti idem pomôcť. Bohužiaľ, ulti. Nice, ale bolo to worth, si bol jak chodiaci bait, si virálne všetkých... Hej, nebudeš keby aspoň... všetkých si nás vybaitil. Super. Si zase uspokojený.
Hej, napísal som Dravenovi, že akože na budúce by mohol aspoň pingnúť, vieš. Ja mám vypnutý shot, hej. I didn't see that, ale mohol by, hej, no. Rady do života mu daj viac, možno. Akože quality of life, vieš, by mi troška in... Na pohodu, ja si myslím. Úplne dobre. Pozrieš mi hore tam, pri kameniach, či nehodol. Sorry, ja musím backnúť. To už tam bude tento. Jasné, že tam bude. Nezoberie Marku hneď. Teori, Mudir Jungle je cesta podľa mňa. Just try it. Tedy si skúsil Skarnera a dobre ti bolo, tačo. Za mobilných mňa viac bavia mobilný. Však Mudir je mobilný. Aj Skarner, však Skarner je reálne cez steny vie chodiť. Jakého mobilného chceš? Graves je mobilný, cez stenu vie skočiť tiež. No Graves skôr, ja si z Gravesa by som mal, že skôr skúsil. Skús Gravesa. Dvojna bojového Gravesa. Iba do dvoch je počítať, no. Voli buď bude na Heraldovi, alebo na Drakovi teraz. Nepozrieť jeho blúčko, či náhodou. Na Drakovi bude. Tu je, kamo. Ja hovoril som. Called it! Prídu mi pomôcť z botu. Nie, načo. Načo. Určite nemáme tým motom. Ja som ti hovoril, že ja ti zbytočne budem vyberať. Nie, akože, ale počkaj, to nie je zle toto. Kindred aj dobrá. Ako, dnes sa dobre hraje jungle, len keby, vieš, aspoň, že máme. Pozri, tu idem pre Marku a stoprom tam takto bude už. Mám 4 Marky. Je tam. Ten tam čaká, pozri. Čaká na Vianoce, Kiko. Garen misuje stopu. Možno, že tu budem mať Voliho aj Garena naraz. Nie, Voli je dole. Dobrá ulti, šéfe, musím povedať. Možno dobijem tú väžu, keď nikto nepríde. Asi ne, všetci štyria sú dole, ne? Pravda, že oni stále proste štyria chodia, vieš, proste. Štyria, hej? Tak to je dream for split pushing, Kiki. Bolo by dobre, keby Garen rage quitol reálne. Čo ti hovorím? Kde išiel zvyšok našej osadky? Tap back. Heralda zabíjal. Myslím Discordu. Nie, nezabíjal, dobre, to iba sa despawnul, okej, okay, I'm retarded. Discordu. Kde išli? Tu sú? Hovoril, že hneď príde na tušne. Tak toto, ale to už povedal pred... Pozajom,
Tomáš, nehovorí nič, aby sme počuli footstepy. Kiko Brand. Mhm. Čo je tu Baron, najebe im. Tu bol kokod, ale tu bol, takde. Tu budú takde. Tu je, vidíš? Bacha, zed. Toľko to zeda, no. Ja pôjdem do nich asi. Prídu tu možno. Ja. Ja si musím ísť pre Marku, lebo mám môj 4 Marku. Nice. Sorry. Ješka sa farmi dole. Som si nevšimol. Notice that a bit too late. Unlucky. Nemajú flash ináč. Nemá flash táto piča, ani Brent nemá flash. A čo už? Hmm. Nice, pred drakom nemáme damage carry. Čo celkom nafidené, to je dobré. Ja tam idem, musím tam ísť. Zabíja ho. Čo môj kopc? Voli je tam, je tam. Pozerám, bo čakaj na Marku môj. Nie. Už nemáš flash, čo? Ťažko tak. Splash už. Tisíc goldov shutdown. Easy, čo ti jebe? Všetkých som tu vyjebal, všetkých. Olaf! Olafus! Je tu ešte Brent. Dobrá, tak to zvládnete, však to je support reálne, ježiš. Keby nebol taký rýchly, co podeš? Tak jeb naňho, nechoď pod vežu hlavne. No nejdem, nejdem asi. Môže byť, easy. S Garen si sa prepušoval, to bol hookers. I don't care. No, dobre. Pardon Barona. Just you never know. Kedy takomu zajebe, chápeš? Ideme na mid? Hej, asi. Beren ide tu, Brand ide tu. Dobrý Ignite. Nemá Ignite. Idem. Smajtni to. Eška je jebnutá na hlavu. Dobre, ešte že som to pingol, more, bo by išla na mid zbytočne. Som si spravedko.
Dobre, zabila Miss Fortune aspoň. Čakám, kde tam príde Volik. Bežím, bežím, Kiko. Bežím, len Z tu je. Ďakujem za pomoc. Dobre, išiel pod vežu. Jedno HP má, do piči. Jo, presne kvôli tomu som back celý, lebo toto sú jebnutí ľudia, čo nevedia kedy prestať bojovať. Skurvení kokoti, fakt, jebli na hlavu, všetci. No, čo už, no, som proste išiel. No sa mal na to vysrať. Zadňa, flash. Môže čo z toho, vieš? Ja mám laky. Ja to vedem, či prídu chalani, ideme hrať normálne, jak bude. Nechcem dať FF. To není prehrať tá hra. Bro, nech nedá FF. Za to, že naše ADC je braindead a náš Draven je úplný kokot. Neznamená, že môžeme, máme prehrať. Vaše věž byla zničena. Náš support ani Vardy nedáva. Náš subko? Náš subko, no, nedáva Vardy ani. Už draka, no. Nejdu nič. No, utekaj, piče, vyjebáme. Dobre, jeb na to, jebte na to. Som sa vyjebal úplne, všetko. Ja by som chcel zobrať to blízko, tam mám Marko, ale to... Učer. No, dobre, dík. Fuck, dík. Ja som sa sam... Aj však načo, do piči! Prečo všetci zadu stoja zase? Keď som tam engage odadu som ADC, čo mám ešte viacej spraviť? Čo robí tá Ashka jeblá? Kde je Draven? Prečo on je v jungli, Redko? Bože môj. Dobre hrajú, dobre hrajú. Tak super. Hra. Midgap masív. Let's go. Super. Ale
Majú lepších čempov proste. No jo. Naša Eška nerobí nič v tým fajte. No Draven ani nehovorím, tak Griffer vyjebaný. A je to vlastne dvoch. A ja som hintoval ich to Mike Dragon, no to... Na pič. To už, toto už môžeme zdať. Už môžeme zdať. Toto je najlepší hráč ináč. Bot lane toto. Toto je najlepší bot lane hráč. Mm. Right here. Chlapec si myslí, že vie backdoornu cez... one dva leže, vieš? Cez 3 dokonca, alebo ešte na spawne nepočítam. Jasne. Čak prečo? No. Matúšovi. Bergy napíš ma proste, ja to všetko, nech už píde. Dobrá, hraja kokot, no. Skvelá práca. Game knowledge, 100%, top game knowledge, right here. Fac. Tu ste videli to všetko. Mhm. Jo. Fasa content aspoň.